Ahoj. Ahoj. Pozri, čo pre teba mám. Tadá. Krásna, čo? To myslíš vážne, mami? Či nepáči sa ti? Myslela som, že bude dobrá, keď pôjdeme spolu do divadla. No nemyslím si. Prečo? Tak v prvom rade ja a divadlo. Tak si ju vyskúšaj a uvidíš. Mami, fakt nie? Prosím. Mami, ja sa viem obliecť aj sám. No dobre, tak mi sprav radosť. Mami, neber to vzlom, ale my nemáme rovnaký vkus. Naozaj? To si nemyslím. No ja si to myslím. Takže ju mám vrátiť? To by bolo najlepšie. Wow! To si si kúpil sám? Mega. Myslíš? Jasné, cool. No, chcel som si ju dať do divadla. Či? Pohľadne v pohode. Čo ty na to? Čo ja viem? My so Samkom nemáme rovnaký vkus.